Dámy a páni, vitajte na dnešnej tlačovej konferencii, ktorej témou budú nadchádzajúce voľby do Národnej rady. Informovať vás bude štátny tajomník ministerstva vnútra pán Martin Královič a riaditeľka odboru volieb pani Eva Chmelová. Pán štátny tajomník, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Dobrý deň, dámy a páni. Máme 9 dní do parlamentných volieb, ktoré sa uskutočnia 30. septembra 2023. Zhodou okolností sú to 9. parlamentné voľby od vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Chcel by som vyzvať a poprosiť občanov, občianky Slovenskej republiky, aby v sobotu 30. septembra prišli do volebných miestností využiť svoje ústavné právo, aby sa zúčastnili parlamentných volieb. Vo voľbách v roku 2020 sme mali volebnú účasť niečo okolo 65%. Ja pevne verím, že tento rok a v týchto parlamentných voľbách bude volebná účasť ešte vyššia. Čo sa týka tohto ročných parlamentných voľbách, sú po organizačnej a technickej stránke pripravené a za to by som chcel veľmi pekne poďakovať kolegom a kolegyniam zo sekcie verejnej správy, špeciálne z odboru volieb. Chcel by som poďakovať kolegyňam, kolegom z okresných úradov, zo samospráv, obciam a mestám, bez ktorých by sa takéto voľby nedali dobre a kvalitne zorganizovať. Rovnako policajtkam a policajtom Policajného zboru Slovenskej republiky a v neposlednom rade takisto Štatistickému úradu Slovenskej republiky, s ktorým je výborná spolupráca. Špecifikom týchto volieb je, že evidujeme rekordný záujem o účasť zo zahraničia alebo o voľbu zo zahraničia. Bavíme sa o počte niekde okolo 73 tisíc voličov. A chcem všetkých, ktorých sa týka voľba zo zahraničia, poprosiť, aby nečakali na poslednú chvíľu a na posledný deň, ale aby čím skôr odvolili. K dnešnému dňu evidujeme zhruba polovicu ľudí, alebo niečo cez 50%, ktorí už odvolili a zaslali obálky s volebnými lístkami. A chcem poprosiť teda, aby neotáľali, aby aj tí zvyšní nezabudli na túto možnosť a využili toto právo. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pani riaditeľka Chmelová. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som možno upresnila to, čo povedal pán štátny tajomník. Do tejto chvíle evidujeme 40 500 voličov, ktorí zaslali svoje hlasovacie lístky na ministerstvo vnútra. Niekomu sa zdá, že to číslo je možno malé, tu treba povedať, že ten systém, ktorý sme zaviedli teraz, je veľmi jednoduchý. Veľmi jednoducho umožňuje voličovi od počítača požiadať o hlasovacie lístky alebo hlasovacie materiály. Už je komplikovanejšie potom niekedy zájsť na tú poštu a možno niektorí sa určite rozhodli a pokiaľ viem, že prídu aj na Slovensko odhlasovať osobne vo volebnej miestnosti. Dnes sme už v takej etape, že vlastne všetky lehoty, ktoré mohli byť napríklad pre voľbu poštou, už uplynuli. Už teraz nám zostáva iba posledná lehota, už iba čakáme vlastne návratné obálky, ktoré musia byť doručené do toho 29. septembra do 12. hodiny, buď poštou, alebo aj osobne do podateľne ministerstva vnútra na Nadrieňovej ulici. Pre vašu informáciu som si tak predbežne zistila, koľko tých návratných obálok sa nám doručilo ako nedoručených. Je to zhruba asi 7 tisíc z toho počtu voličov, ktorí vlastne požiadali o voľbu poštou. 7 tisíc obálok sa nám vrátilo ako nedoručených, neprebratých v odbernej lehote. Menší počet ako tento určite voličov požiadal o opakované zaslanie. Niektorí dokonca aj dvakrát požiadali. Ďalšia lehota, ktorá nás v podstate teraz ešte očakáva a kde ešte je možnosť, je žiadosť o vydanie hlasovacieho preukazu. Tu by som chcela tiež apelovať na voličov. Tí, ktorí vedia, že by mohli, alebo aspoň tušia, že by sa mohli nachádzať mimo svojho trvalého bydliska, nech požiadajú o hlasovací preukaz. Nech si ho vyzdvihnú už teraz iba osobne. Voliť s ním môžu tak či tak vo svojom volebnom okrsku, napriek tomu, že budú zo znovu voličov vyčerknutí, ale majú istotu, že keby im niečo prišlo do cesty, museli by sa vzdialiť z miesta svojho trvalého pobytu, že určite budú môcť hlasovať. A ďalší apel na voličov je, prosím, starať sa o hlasovací preukaz a nestratiť ho, pretože ako náhle si už vyzdvihnete hlasovací preukaz, preberiete ho, bez neho už hlasovať nemôžete, to znamená, ako stratíte, náhradný vám byť vydaný nemôže.
dostávam veľa otázok, prečo. No už preto, ak by sme povedali, že každý volič, ktorý stráti hlasovací preukaz, môže požiadať o nový. Myslím si, že by to veľmi naštrbilo dôveru vo výsledky volieb, pretože podľa tej situácie, aká tu je, by veľa voličov pod zámienkou možno, že stratili, požiadalo nový. Nevyhli by sme sa tomu, že by sa hlasovalo dvakrát, čo v našich podmienkach v súčasnosti, tak ako je, ako máme 6000 volebných miestností, by bolo veľmi komplikované zistiť, či niekto hlasoval dvakrát a na zabezpečenie férovosti volieb a súladu s ústavou, kde každý volič má právo iba na jeden hlas, je takáto možnosť vlastne zakázaná. Ďalej ešte možno, že neviem, do akej miery má to ešte zmysel, pokiaľ ide o voľbu poštou. Stretávame sa s takými, by som povedala, problémami, že voliči si sami zneplatňujú svoj hlas. Každý dostáva vlastne k dispozícii takúto návratnú obálku. A vlastne do tejto návratnej obálky vkladá hlasovaciu obálku, do ktorej vkladá hlasovací lístok. Hlasovaciu obálku s lístkom musí nevyhnutne vložiť do tejto návratnej obálky a tak nám ju zaslať. Mnohí voliči si situáciu tak zjednodušili, a to nie je vtip, že na hlasovaciu obálku túto doložku napísali odosielateľa, túto napísali adresu ministerstva vnútra a tak nám to doručili. Pochopiteľne, táto hlasovacia obálka aj s týmto lístkom je vlastne neplatná. Sami si zneplatnili vlastne svoj hlas. Tí, ktorí vložili do tejto návratnej obálky iba hlasovací lístok bez návratnej, čo my v súčasnosti nevieme, to zistí až okrsková volebná komisia, takisto vlastne zneplatnili svoj hlas, pretože naučili tajnosti hlasovania, tak ako aj vo volebnej miestnosti. Ak vhodíte do hlasovacej urny hlasovací lístok bez obálky, je tiež neplatný. To isté platí aj pri voľbe poštou. Ak vložíte hlasovací lístok do návratnej obálky bez hlasovacej obálky, takisto sa stáva neplatným. Možno, že čo by som ešte upozornila, ďalšia vec, na čo sa teda sú nám kladené otázky. Vo všeobecnosti vieme, že z polnoci na 27. na 28.9. nám začína volebné moratórium. Je to moratórium nielen na vedenie volebnej kampane, je to jednotné moratórium teraz, ktoré platí aj pre mass media, ktorí majú zakázané v tomto období alebo v tomto čase uverejňovať informácie o politických stranách a ich kandidátoch. A takisto je to moratórium na uverejňovanie prieskumov verejnej mienky. Porušenie tohto moratória je sankcionované buď štátnou komisiou pre voľby, alebo rada pre mass media, ktorá kontroluje vlastne media a televíziu. Ďalej, čo by som ešte možno spomenula, takisto pokiaľ ide o volebné miestnosti, vo volebnej miestnosti máme nahlásených aj medzinárodných pozorovateľov, takisto ako vždy musia byť vytvorené priestory pre pozorovateľov, nielen pri hlasovaní, ale aj pri sčítaní, pri zisťovaní výsledkov volieb, kde títo pozorovateľia majú právo mať vyhradené také miesto, aby mohli reálne aj pozorovať, akým spôsobom sa správajú členovia okrskovej komisie, či neupravujú na hlasovacích lístkoch to, čo by upravovať nemali, že vlastne robia iba to, čo im vlastne zákon umožňuje alebo ukladá. Vieme, že v súčasnosti sa nám vzdalo kandidatúru 63 kandidátov, 7, a takisto odvolaný bol jeden kandidát a evidujeme dve úmrtia kandidátov. Toto sú informácie, o ktorých musia byť voliči informovaní nielen na nejakej vývesnej tabuli teda, alebo oznáme pred volebnou miestnosťou, ale za každou zástenou. Je to najmä aj preto, nielen preto, ale aj pre vysoký počet zdavších sa kandidátov, aby volič mal priamo pred sebou pri úprave hlasovacieho lístka takúto informáciu. Neviem, myslím si, že to je tak, ak možno všetko. Ďakujem. Tak z vlastnej iniciatívy, keď máte otázky, nech sa páči. Nech sa páči priestor na vaše otázky, Teatri. Ja by som sa chcela opýtať, či by ste mohli zhodnotiť alebo tak porovnať ten záujem vo voľbách z minulého roku, myslím, záujem vo voľbách zo zahraničia, že koľko odišlo, teda koľko bolo žiadosti, koľko reálne potom prišlo tých spätných.
reakcii. A potom sa chcem ešte opýtať v súvislosti s tým moratórium, keď napríklad zaútočí, alebo keď sa objaví nejaký problém na sociálnych sieťach, že či môžu tí, na ktorých sa zaútočí, nejako reagovať, pokiaľ to budú politici, alebo Ja by som začala, pokiaľ ide o vedenie volebnej kampane. Tu je potrebné si povedať, že volebná kampaň je presne definovaná zákonom o volebnej kampani. To znamená, že ak chcem niečo pomenovať volebnou kampaňou, na čo sa vzťahuje moratórium, musí to spĺňať všetky atribúty vedenia volebnej kampane. To znamená, že ju vedie buď kandidujúca politická strana, v tomto prípade kandidujúca politická strana za účelom získania tej moci alebo teda tej volenej funkcie, a za ktorú sa obvykle platí úhrada. To znamená, aj štátna komisia sa na viacerých svojich zásadnutiach skonštatovala, že komunikácia na sociálnych sieťach sa nepovažuje za volebnú kampaň, pretože to je komunikácia. V prípade, že by to už bolo sponzorovaná, by som povedala reklama, v tom prípade áno. V žiadnom prípade nemôže žiaden kandidát, alebo teda kandidujúca politická strana na nejakú antikampaň, ktorá je zakázaná, reagovať ďalšou kampaňou, ktorá je opätovne zakázaná. Nič by ho neospravedlňovalo, jeden aj druhý by dostal pokutu od štátnej komisie, a ja si ani nemyslím, doposiaľ, odkedy je platný zákon o volebnej kampani, od roku 2014, politické strany si veľmi dávajú na to pozor. Najväčšie chyby, ktoré sa stávali, že si zle zaplatili na Facebooku platenú politickú reklamu, neodhadli čas, kedy sa má zastaviť, a to boli pochybenia naozaj minimálne, ktoré sa dali rátať na minúty a časy. S týmto máme naozaj dobré skúsenosti. Pokiaľ ide o voľbu poštou, tu by som chcela povedať, že diametrálny rozdiel od toho, ako sme zisťovali záujem v predchádzajúcom období a teraz. V súčasnosti, ak si zoberieme, že nám požiadalo voľbu poštou takmer 73,000 voličov, z toho iba 8,000 voličov sú voliči bez trvalého pobytu. To znamená, že je treba počítať, že nie každý volič, ktorý neprejaví záujem o voľbu poštou, nebude hlasovať. Naopak, tu by som chcela povedať, že veľa voličov, ktorí vlastne boli náhodní, ktorí si povedali, že pre istotu si požiadam, dali si to zase na poste restante tu do kice alebo do rajky, napokon si to nestihli vyzvihnúť, lebo nepoznali ten systém fungovania maďarskej alebo rakúskej pošty, a potom mi veľakrát volali, či keď aj požiadali, či môžu prísť hlasovať do volebnej miestnosti. Každý volič, bez ohľadu na to, či zruší alebo nezruší svoju voľbu poštou, ak jeho obálka sa nevráti do piatku 29. do 12. hodiny, môže hlasovať do volebnej miestnosti, a z mojich poznatkov bude tak hlasovať veľa voličov. Pretože to ten v minulosti nám hlasovalo vo voľbách nejako cez 40,000 voličov a požiadalo asi 55,000. Presné číslo neviem. Povedala by som, že 10% sme aj tu počítali, že 10% voličov asi nepožiada. Tuto vyzerá, že ten počet bude zrejme vyšší, ale tak ako som spomenula, že neznamená to, že voliči, ktorí nebudú hlasovať voľbou poštou, že nebudú hlasovať vôbec. Ako je to s fotografovaním si hlasovacím listom tiež na sociálnych sieťach? V minulosti bol si problém s fotografovaním otázky, či je to porušenie alebo nie, keď si to fotografuje svoj voľbý listok pred knižným ľuďom. V každom prípade princíp je ten, že volič by mal hlasovať slobodne, bez toho, aby ho niekto ovplyvňoval. Nesmie brať za to, za spôsob voľby, žiadnu výhodu ani úplatu, a takisto nikto mu nesmie ponúkať. V opačnom prípade by spáchal trestný čin. Pokiaľ ide o fotografovanie hlasovacích lístkov na sociálnych sieťach, tu je potrebné skonštatovať, že aj v minulosti bolo aj začaté konanie, napokon bolo zastavené voči jednému kandidátovi. Je potrebné povedať, že ako volič hlasuje za zástenou, to ešte nie je dôkazom toho, čo uverejní na sociálnej sieti. Tu sme jasne deklarovali, aj sa povedalo, že vlastne zmenou zákona, ktorým sa dala povinnosť, že volič nesmie vyniesť hlasovacie lístky z volebnej miestnosti, že ich musí odložiť. Takisto sa dalo právo voličovi, ak pokazí hlasovací lístok, musí dostať sadu
celú kompletnú sadu hlasovacích lístkov, z ktorých si opäť vyberie ten, ktorý chce upraviť, všetky ostatné vhodí do zapečatenej schránky. To znamená, že volič to, čo odfotí za zástenou, vôbec nemusí znamenať jeho hlas. Je to jednoducho, či sa rozhodol, že niekoho podporí, alebo či sa chce niekomu zapáčiť, alebo akokoľvek. Je to fotografia s upraveným hlasovacím lístkom, ale v žiadnom prípade to nemusí znamenať, že je to hlasovací lístok, ktorý vložil do schránky. Mne sa páči RTVS. Ak by ste vedeli si spomenúť z minulosti, z posledných volieb, nejaký najhorší problém, ktorý sa vyskytoval, ktorý museli riešiť. A keď už spomíname tých policajtov, tak môžete aj hasičov napríklad spomenúť. Ďakujem veľmi pekne. Pôjdem skoro od konca. Najväčší problém určite kolegyňa Chmelová z minulých volieb dokáže pomenovať. Policajný zbor Slovenskej republiky je samozrejme pripravený. Nie sú tie počty také, aby bola policajná hliadka v každej, respektive pri každej volebnej miestnosti, ale je to robené pomerne dobrým systémom, teda koordinácie cez operačné strediská. A počty vám teraz nepoviem, bavíme sa v tisíckach policajtiek a policajtov, môžeme možno potom spätne doplniť. Kolegovia z Hasičského záchranného zboru samozrejme sú pripravení v zvýšenom výkone v deň volieb na teda reakciu na rôzne nepredvídané situácie. A rozmýšľam, či som ešte neodpovedal na niektorú vašu otázku? Počty vám dodá policajné prezidium. A teda pani Chmelová v tom prípade, či by ste vedeli povedať teda najhorší problém? Takto, ja by som povedala najhorší. V súvislosti aj s tým, že policajný zbor vykonáva určite aj, čo nemusí každý hneď o tom vedieť, by som povedala možno preventívne sledovanie najmä rôznych kritických oblastí v Slovenskej republike, kde by sa mohli vyskytnúť nejaké možno podozrivé pohyby. To určitou prevenciou sa veľakrát predchádza aj tým najhorším situáciám, o ktoré vy spomínate. Takisto úpravo volebného zákona, tak ako som spomenula o tom odkladaní hlasovacích lístkov, sme trošku sťažili a prekazili preukazovanie niekoho, kto by chcel niekoho prinútiť, akým spôsobom by hlasoval, ako má hlasovať. Ja by som možno spomenula, z môjho pohľadu nie najhoršia, ale mne tak pripadala taká možno najkurióznejšia situácia, keď vo voľbách prezidenta opitý volič zobral volebnú urnu z volebnej miestnosti, vyhodil ju z okna, vtedy teda zasahoval takisto policajný zbor, kde sa vlastne prerušovalo hlasovanie na určitú dobu, kde sa spočítavala a vlastne sa zachraňovala volebná schránka. Tie ostatné prípady, ktoré sú, tak ako povedal pán štátny tajomník, nemáme síce policajtov ku každej volebnej miestnosti, ale v poučení každý predseda okrskovej volebnej komisie, ktorý zodpovedá za volebný poriadok vo volebnej miestnosti, má kontakt a vie, ak si nebude vedieť vo volebnej miestnosti zjednať nápravu, takže má na telefonickom kontakte a vie osloviť príslušníkov policajného zboru, aby mu pomohli zjednať. V každom prípade pre nás ako odbor volieb, aj pre verejnosť, nie je priateľné, aby vo voľbách až tak veľmi bola viditeľná polícia, ale tak, aby bola vždy po ruke, keď treba, aby mohla zasiahnuť v nevyhnutnom prípade. A teda môžem ešte jednu otázočku, dúfam, že neberiem kolegom, ale posuniem to mikrofón ďalej. Čo v prípade občianskeho preukazu, napríklad keď mi v deň volie vpadá občiansky preukaz, respektíve mám nejaký dočasný papier, lebo si vybavujem nový a podobne. Či by si to mohli približiť? Tu by som chcela. Áno, aj tu sme dostávali veľa otázok, dostávame veľa otázok, pretože život sa nezastavil a voličky sa vydávajú a platnosť občianskych preukazov vypršiava. Volič, ktorý sa dostaví do volebnej miestnosti a preukáže sa buď platným občianskym preukazom alebo potvrdením orgánov policajného zboru o občianskom preukaze alebo o tom, že požiadal občiansky preukaz, ktorý doklad slúži ako náhrada za občiansky preukaz, tak je plnohodnotou náhradou. Televízia Markíza. Dobrý deň, Zinácky, Televízia Markíza. Ja by som spratil tej voľbe poštou. Či viete povedať, z akých krajín najčastejšie prichádzajú tie vyplnené hlasovacie listy, teda tie obálky? A či tam je medzi nimi aj nejaká exotická krajina? V podstate
Áno, máme tu taký prehľad, z ktorého vieme potvrdiť, že sa obálky nevracajú, neznamená to, že by to nestiehali z niektorých destinácií. Viac ako 13 tisíc, čo je teda prvá krajina, samozrejme je Česká republika. Pritom, ak by sme rátali na tisíce, tak sú to Spojené kráľovstvo, Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko, Spojené štáty, ešte Holandsko. To sú to v stovkách, ale ak by sme povedali, že nám prišli nám hlasovacie lístky aj z Peru, Uzbekistanu, aj z bojúcej Ukrajiny, z Bahrajnu, takisto, tu sme mali taký jeden ostrov, ktorý ho teraz neviem nájsť. Čad. Nie, aj z Čadu, Aruba napríklad, Bangladeš, Bermudy. To znamená, že vlastne to, že nám neprichádzajú teraz, nie je to tým, že by boli tie krajiny vzdialené a že by sa zásielky nedoručovali. Tu chcem potvrdiť a zdávam úctu tým voličom, ktorí nám zasielajú svoje zásielky vo veľkom počte z Austrálie a z takýchto vzdialenejších krajín a využívajú služby DHL, pričom ich to stojí určite nemalo peňazí, ale chcú sa zúčastniť volieb a aj za tú cenu, aby obálka došla včas, tak si radšej priplatia. To je ešte jedna otázka k výsledkom volieb a sčítavaniu hlasov, či môžeme očakovať, že tento rok to bude nejaké promptnejšie, rýchlejšie ako po iné roky počas iných volieb, alebo ten systém bude fungovať normálne, štandardne. Ušetrí sa čas na tom, že okrsková volebná komisia ako náhle podpíše zápisnicu, nemusí s ňou utekať na okres, tak ako chodili doteraz, a na okrese čakať na poradie, kedy príde na ňoho rad, pretože oni pravidelne skončia z pravidla v tom istom čase, ale zápisnicu odposielajú priamo z volebnej miestnosti. To znamená, tento čas sa určite ušetrí. Otázka toho je, čím bude väčšia volebná účasť, čo chceme, tým bude dlhšie trvať zisťovanie výsledkov okrskou volebnou komisiou, pretože musí spočítať nielen hlasy odozdané politickým stranám, ale aj prednostné hlasy. Predpokladáme, že ten čas bude určite kratší, ale predpovedať sa nedá, pretože výsledky volieb závisia od toho, ako je šikovná okrsková volebná komisia, ktorá skončí ako posledná. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, tak ďakujeme za účasť a prajeme pekný deň. Dovidenia.